Mne prišiel na on taký jeden vtip, kde sa vyskytuje helikoptéra. Že jeden šéf takej významnej veľkej firmy volal svojmu spolupracovníkovi na mobil domov, niečo od neho chcel. Ako náhle to zazvonil, hneď to niekto zobral do ruky a ozval sa mu teda v tom mobile taký detský hlások, že haló? Mám povedal, aha, ahoj, otecko je doma? Áno, šepkal, hej. A mohol by si mu dať telefónu? Nie. A mamička je tiež doma? Áno. A mohol by si mi ju dať aspoň k telefónu? Nie. Nie? A je tam ešte nejaký dospelý u vás doma? Áno. A kto? Policajt. Policajt? A mohol by si mi ho dať k telefónu? Nie. A že prečo nie? Pretože sa rozpráva s mamou aj s otcom. A zrazu začal ten šéf v tom telefóne nejaký húkadore. Čo sa to tam ako deje u vás? To je helikoptéra. Helikoptéra? Prečo helikoptéra? Helikoptéra práve pristala v našej záhrade aj s patracím tímom. Preboha, čo sa to tam u vás deje? Hľadajú ma.